Tak mám tu moju Guerrillu 450 od Royal Enfieldu, ktorú som si kúpil túto sezónu v máji. A teraz na konci sezóny mám najazdených okolo 2300 km. Takže žiadne také divoké, veľké, dlhé jazdy nemám, ale práve že zajazdil som si celkom dobre. A ja som spokojný s touto sezónou. Aj keď som tomu mohol dať trochu ešte viac, ale nie vždy je čas, treba čas aj na iné veci. Ale chcel som nejak zbilancovať za celú sezónu, ako som sa s touto motorkou zžil, pretože mám ju od nova a ako je nová, tak treba jasne, že ju zajazdiť a je to cítiť, ako sa tá motorka postupne mení a ako má plynulejší chod motora a rýchlosti sa ľahšie hádžu a otáčky to dosahuje oveľa ľahšie a jednoducho tá jazda je už trochu obrúcenejšia a ja môžem povedať, akože na začiatku napríklad som sa nevedel napríklad so sedačkou úplne zžiť, som sa po nej posúval hore dole alebo som si nevedel nájsť na nej miesto a nakoniec akože na začiatku mi prišla tvrdá, teraz už je to naozaj po tejto sezóne je úplne v pohode, nemám s tým žiadny problém a som si na ňu zvykol a naozaj už ju vôbec neriešim, necítim nejaké problémy s ňou, že by som s ňou musel niečo riešiť alebo že by som rozmýšľal na nejakou výmenou, takže zatiaľ som v pohode. Práve že hovorím, že veľa vecí si za ten rok sadlo a ako na začiatku je to také, že človek musí aj sám seba prinútiť, aby motorku trochu vytáčal, lebo v tých nízkych otáčkach je to také hrkotavé, ale ako náhle sa rozbehne, a toto nie je motorka proste vyslovene na pomalé jazdenie, ako náhle sa rozbehne, tak je to paráda. A postupom času po tých fakt 500 km po tom zábehu aj dosahuje oveľa jednoduchšie tie vyššie otáčky a najskôr mi to pripadalo, že stovku ledva dosiahne, že sa človek musí trochu posnažiť a zatlačiť na tú motorku, ale teraz ani nevie, ako sa tam dostane. 110 v pohode. Nejazdím s ňou po diaľniciach a nejazdím proste nejak veľmi divoko, takže ešte stále asi nie som taký užívateľ, ktorý by ju zatlačil na limity, ale mne to práve že vyhovuje. Mne táto motorka naozaj sadla a hovorím, aj tuto som sa vybral mimo normálnej cesty. Je to síce roadster, ktorý je primárne určený práve že na tie cesty bežnejšie, ale s týmito pneumatikami je to v pohode aj tu. A naozaj ja ju beriem, keď sa dá, niekde mimo cesty, niekde na pole, niekde do lesa a možno, že ju úplne pri tých 2000 km ju netlačím do nejakých extrémov, ale využijem ju túto bláto odkrytú tak trochu spod motora, ale všetky tieto veci, fakt, že človek to využije a ani o tom nevie, že to tam má, ani by to nikdy neriešil, že to tam nemá, keby to tam nebolo, alebo keby naozaj chcel jazdiť už do lesa, tak už si to začne obstarávať, ale tuto všetko je, všetko k dispozícii, není čo riešiť, všetko, so všetkým sa dá jazdiť, využiť to a tá motorka je svižná a je na také pohodové jazdenie a pohodové trochu rýchlejšie. Predbiehať sa s ňou dá úplne v pohode bez problémov. Dá sa zatiahnuť za to a ide to. A netreba nad tým veľmi špekulovať a netreba si to veľmi časovať, ale na druhú stranu hovorím, že ja až tak veľmi nedivočím na tej motorke. Jazdím aj po meste a v meste nakoniec som zistil, že tieto špunty na konci
sú o trochu dlhšie, než by som si vedel predstaviť a v skutočnosti sú dosť široké, akože namiesto, že by sa človek medzi dvomi kolónami, teda dvomi radami aut, že by sa pretláčal. Nie, že by to nešlo a občas sa k tomu dostanem, ale snažím sa nejak rozumne s tým jazdiť, aby som sa vôbec zmestil medzi tie auta. Takže tie riditka nie sú úplne úzke, ale do mesta je to tiež úplne v pohode. Hovorím, že ja to využívam všade. Ja to využívam od mesta po okresky, po polné cesty, na poli sa s tým dostanem a na stúpačkách s tým jazdím. Možno to na to nebolo úplne určené, ale mne táto motorka na tieto veci všetky vyhovuje. Takže po tých 2200 km motor je zabehnutý a všetko beží oveľa hladšie ako na začiatku, ale to je asi samozrejme, to je asi s každým strojom tak. Takže nie o čom. A len som to chcel vidieť a sám aj pre seba si to vedieť zhodnotiť, že za ten rok, kam som sa posunul s tou motorkou. Takže ja s touto ďalej pokračujem a som s ňou spokojný. Takže chcel som to len trochu zdokumentovať.